tablet z AliExpressu, som už rozprávala, že vlastne nebudem objednávať a ani ukazovať žiadnu elektroniku z Číny alebo z AliExpressu. Lenže mesiac potom, čo som vydala to video, to telefón presvedčil o tom, že je lepší než ten tablet. Ideme na to. Toto je toho telefónu, jestli ho stade vytiahnem, nepadajú mi. Dobre, Robi skončil veľmi dobre. Nespadol, takže si alright, takže toto môžeme si hodiť niekde tam. A tak to vyzerá táto krásny telefón. Tu máme asi nejaký návod, vod. Ja tu sa nachádza za táto vyberačka, alebo neviem, jak to inak povedať. Proste s týmto si nerobí, sočby týmto si vybereť, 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 nerobí, sočby ten slot na SIM kartu a potom si ju tam vložíte. Ďalej sú tu, aj sú tu nejaké asi návody, ktoré určite si prečítam. A čo je to? Stalo sa vám niekedy, že ste si kúpili telefón a tá bol hneď Gorilla Glass, teda ochranné skličko na váš telefón? Nie, ešte nie, nie, to je ako super. Takže ďalších nejakých 18 euro šetrených. Ináč tento telefón stojí asi nejakých 200-250 euro. Mňa cenovo hodnotia ako normálny nejaký telefón. Že ja si idem vybrať ten vyzerám. Neviem, či som vám hovorila, ale tento telefón má dvojitý fotoaparát. 13 megapixelový, teda jeden má 50, takže aby ste mali nejaké porovnanie, neviem koľko to má palcov, pretože nikde toto nie je napísané. Aký to má Android, vôbec neviem, čo sa nachádza v tomto krasavcovi, takže ježiš, jedine máte dole odkaz, asi to pozrite, pretože nechcem tu je. Ideme si ho skúsiť za celkom v pohode, už som si tu nastavila slovenčinu, čo som prekvapená žena, nejaký čínsky, to celkom v pohode. Neviem, ktorému Androidu by som to porovnala, pretože asi taký Samsung. Pravne má to krásny displej, má to vlastne to isté, ako má teraz nový iPhone 10 a Samsung S8 asi, že má vlastne tú obrazovku až ku koncu, takže je to taký efekt, že je to taký nekonečný telefón. Takže pravne prevedenie niečo medzi iPhoneom X a niečo medzi Samsung Galaxy S8. Takže v celkom pohode vidíte, že nezasekáva sa to, môžem robiť toto a vôbec sa to nezasekne. Idem sa iPhone. Tento telefón stojí nejakých $200-$250. A iPhone SE myslím, že teraz stojí nejakých 300 eur, takže podľa mňa je lepšie si priplatiť za iPhone, nie za toto. Nie, že by som bola nejaký veľký fanatik iPhoneu, okej? Hej, ja som Jas a vy... Tu je oveľa lepší, pretože spustil sa hneď, nezasekol si a inak v pohode. Ale radšej, keby som si mala vybrať medzi týmito dvomi telefónmi, tak radšej si preplatím tých 50 alebo 100 eur za iPhone. Nie za toto, alebo radšej by som si kúpil asi niečo iné, pretože predsa ja keďže robím na YouTube a robím tie fotky, tak ako ide foťák, ako ide reproduktor a ako to celkom vyzerá. A chcela som hlavne porovnať, či vážne bude to fungovať lepšie než tablet z AliExpressu, čo to funguje, takže určite sa pozrite do popisu. Do komentára nezabudni napísať názor na tento telefón, čo si o ňom myslíš a vidíme sa ďalšieho videa. Čaute. Drž už hubu, si blbá kráva. Drž už hubu, si tu papička, vyliš si.